Aktuálne sa úrokové sadzby pri hypotekárnych úveroch na Slovensku pohybujú od cca 3,6% pri 3- a 5-ročnej fixácii. A to aj napriek tomu, že Európska centrálna banka znížila základnú úrokovú sadzbu na 2%. Poďme sa spolu pozrieť, čo všetko ovplyvňuje výslednú úrokovú sadzbu banky. V prvom rade je to samozrejme marža banky, potom rizikovosť daného klienta, ale aj taká zaujímavosť, za akú úrokovú sadzbu si budú samotné banky požičiavať na trhu, aby mohli úverovať svojich klientov. No a potom sú tu rôzne externality, ako napríklad geopolitická situácia, ale aj vnútorná politická situácia našej krajiny, stabilita Slovenskej republiky, výkonnosť našej ekonomiky, inflácia a podobne. Takže nemôžeme očakávať, že dôjde k rapidnému zníženiu úrokových sadzieb na Slovensku v roku 2026. Predikcia je, že dôjde k nejakému poklesu úrokových sadzieb, ale budeme sa rozprávať len o 10%.